Vie, že to neznášam, aj tak mi ju tam dal. Aby si mi skazil chuť? Nie, aby som ti skazil chuť, aby si to ochutnala. Ja som myslela, že ja sa postavím a ani sa toho jedla nedotknem. Veľmi ma zarazilo, že nebolo vôbec slané ani korenené. V tomto prípade platí sol nad zlato. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.